Ktoré ovocie jete počas roka najviac? Asi banány, pomelo. Čiže aj také netypické ovocie, hej. Pravidelne kupovávate? Áno, pomelo pravidelne. Aj si dopestovávate nejaké ovocie? Nie, nakoľko nebývame v dome, ale v bytovke, takže nie. Ktoré ovocie jete počas roka najviac? Jablka. Mm-hmm. Asi tak. A tak všeličo ako kedy, no. Niekedy aj oné mandarinky a také oné. Málo. Aj si dopestovávate, či... Nie. To väčšinou v obchode kúpim niekedy oné od starky a tak. Ale nejakú. Nie. Ktoré ovocie jete počas celého roka najviac? Tak asi jablčko, to je také nám najbližšie. Čiže najviac vám to chutí, hej? Tak chutí aj inšie, ale najviac jablčko. Asi ho dopestovávate alebo kupujete? Áno, máme vlastné. A kupujete aj nejaké ovocie? Kupujem aj zahraničné ovocie, aj proste čo nemám doma. Treba aj hrozno, pokiaľ mám, jem naše, a keď nie, tak kúpim, aké je. A kupujete niekedy také netypické, exotické ovocie? No, skúsim každé. A čo napríklad ste vyskúšali? Ja ani tie názvy neviem, ale keď vidím niečo také, kdejaké kiwi, kdejaké karambočí, ako sa to volá, neviem. Ale papaju, áno, takže ja ochutnám všetko. Niečo mi chutí, niečo nie, ale ochutnám, že čo to je. Ktoré ovocie jete počas roka najviac? Myslím si, že jablka. A naše slovenské. Tie sú najlepšie, pretože tie nám poskytujú najviac zdravia. Jablko dovezené z Afganistanu, alebo to najlepšie bude pôsobiť na zdravie tým Afgáncom, a nie nám. Preto si myslím, že mali by sme väčšinou protežovať výrobky slovenských výrobcov. Musíme si uvedomiť, že tam je najviac toho, tej našej produktívnej práce. Pozrite sa, voľakedy sme, ja som celý život robil pre Glejke. Vždy nás učili už na základnej škole, že ten výrobok je najdrahší, do ktorého dáme najviac práce. Preto sme vyvážali nábytok. Nejako teraz sa vyváža surové drevo do zahraničia. Prosím vás, veď to už ani rozvojové krajiny v Afrike nerobia. A my to robíme stále. A nevieme si uvedomiť, že tá práca, ktorú do výrobku dáme my, tá nám prináša najviac úžitku. A práce pre všetky. Aj si jablka dopestovávate v nejakej záhrade? Áno, vlastním rodinný dom v Pivovarskej ulici. Mám tam jablka, chovám všelí. A proste venujem sa aktívne životu. Polujem, rybárčím. Tak na psíka chovám, vidíte, 17 rokov má. A žije na ľudský vek, by to bolo 120 rokov a predsa žije a mám ho rád a proste to je tak, ako sa človek správa k prírode, tak sa príroda je mu tiež správa. No. Čiže nekupujete žiadne ovocie, len to, čo si dopestujete? Viete čo, nepoviem, že nekupujem, ale väčšinou to, čo máme doma, to musíme zjesť, nevyhodiť. A potom sa dokupuje podľa citróny, horosti a také, čo je potrebné pre život. A vyskúšali ste už aj nejaké netypické? Kedy dostať? Viete čo, ja som voľakedy v 75. roku bol, žil rok vo Francii. A tam som zažil všelijaké veci, proste. I keď sa teraz hovorí, že my sme nemohli cestovať do zahranice, ale mohli sme. Ja som bol tam ako šéf montér za Preglejku Žarnovica, staval som rodinné domy a prakticky my sme nerobili za také peniaze ako dneska. My sme dostávali diety a doma nám išiel plát a proste boli sme tam a robili sme. A reprezentovali sme tento štát a myslím si, že sme mali veľmi dobrý obraz vo svete. Predsa tie výrobky, čo sme vyvážali, boli všade s nima spokojnosť. Veď koľkokrát prišli
podnikatelia z Francie za nami a hovorili nám alles gut, arbeit slovakisch. Proste to bolo vyznamenanie už vtedy. No a vidíte, žijeme, sme tu a proste staráme sa, prepáčte, staráme sa o seba a staráme sa o to, proste troška je nám ľúto, že tento štát sa zmenil, ale my sme už tá generácia, ktorá sme postihnutá. Ja vám to poviem takto, keď sme sa mali mať najlepšie, tak došlo k zmene a proste znova sa buduje to, čo už bolo postavené. No, tak len to. Záhradku, tak tam máme jablčka, hrozno si vypestujeme ako sami, no ovocie. No a kúpime voláčo v f***u. A čo vám najviac chutí? No tak banán. Banány. A pomaranče niekedy kúpim, aj vnúčence majú rady. No tak. A zvyknete niekedy kúpiť aj nejaké netypické ovocie? Nie, to... Aj nedoporučujú takto, čo sa pýtame, aj do lekárov, aj takto, že to naše ovocie je najzdravšie. A ktoré ovocie jete počas celého roka najviac? No jablka, slivky, pomaranče, banány, južné ovocie, proste všetko. Idem. Aj si dopestovávate, alebo len kúpate? Ale malú záhradku už sa to neopláca, pretože žarnovica je tak napadnutá. A aj nejaké exotické ovocie kupujete, také, ktoré je také netypické? No tak pokiaľ máme chuť a dostupné prostriedky, tak kúpime také. A čo napríklad? No čo, južné ovocie, banány, pomaranče a tak ďalej. Ktoré ovocie jete počas roka najviac? Jablka alebo pomaranče. Prečo práve tie? Podľa mňa sú zdravé a sú tam nejaké vitamíny. Aj dopestovávate doma jablka? No, áno, máme jablka, jablone strome. Ktoré ovocie jete počas roka najviac? Ovocie? Jablko. Banán. A nejaké ovocie aj pestovávate doma? Nie. Aj nejaké exotické ovocie, také netypické, zvyknete kupovať? Veľmi nie, len ten banán, ten je taký viac mi chutí. Ktoré ovocie jete počas roka najviac? Asi jablka, pomaranče. Aj si ich dopestovávate, tie jablka? Ako kúpim, tak zjem. Aj nejaké exotické ovocie zvyknete kupovať, také netypické? Neviem, asi jedine tak líči je také z tých netypickejších, tak jedine to. Často to jedávate? Nie, zase nejak často. Príležitosne.